Á, Ahoj. Vilečková, dlho sme sa nevideli. Ste mali call nedávno? Či ste boli na kafe? Ja som bol v Považskej. Chcela som povedať, že my sme tak stále nejako aj v kontakte, ale s oboma som s vami, tak sa teším a rada vás zase vidím. No, podobne. Je taká vlna optimizmu. Poďme začať hneď zostra. Aký ste kto mali v poslednej dobe fuck up učiteľský? Ja môžem začať, ja som mal zrovna včera. Väčšinou sa snažím mať nejaké medzery medzi študentami, takých 10-15 minút, taký buffer. Som včera mal spraviť výnimku, tým, že sme 2 mesiace boli vždy, že 10-15, som bol tak nastavený. A zrazu pozerám, že správa na WhatsAppe a toto a že ja som prišiel o 10 minút neskôr. Takže to potom nejak budem musieť vykompenzovať. Takže to bol trošku fuck up z mojej strany. Teraz si mi inak pripomenuli jednu vec. Veľmi podobné sa mi stalo nedávno. Ja väčšinou mám 45 minútovky. Jeden nový študent chcel 60-ku a asi nejakú druhú alebo tretiu hodinu, čo sme mali, tak som ho usekla po 45 minútach. Potom až keď som vypla ten call, tak mi doplo, že bože môj, však on má 60-ku zaplatenú. Tak som mu hneď písala, ospravedlňovala som sa, teda, že si to nahradíme. Nakoniec sme sa dohodli, teda, že mu strhne mali kvotnú časť, lebo nie je priestor na náhrady. Takže, ale akože v pohode, no zase to sa jednoducho stáva, takéto veci. Áno, tiež sa mi to stalo, presne toto isté. No. Že som si zle pozrela, ja som si presne zle pozrela hodinky, nejak som si zle prepočítala lekciu, to bolo ešte v jazykovke a mali trvať 90 minút. A všetko tak nejak ako rýchlo ubiehalo, urobili sme, čo sme mali, vravím, no tak to je na dnes všetko. Pozerali na mňa, že vedia, ale ešte nekončíme. A ja, že fakt. Tak som potom ešte dala ďalšie aktivity a pokračovali sme, takže oni našťastie sa ozvali. Alex, povedz nám teraz niečo o sebe, že čo vlastne robíš, na čo sa zameriavaš? No ja som sa počas rokov tak vyprofilovala na prácu so začiatočníkmi a mávam teda súkromné lekcie, zároveň som urobila e-book pre začiatočníkov a pracovný zošit, lebo to tak vzniklo prirodzene z tých lekcií, že čo sa najčastejšie opakovalo, čo sme stále preberali, tak som to dala aj do takej písomnej formy, aby vlastne to mali ľudia vždy po ruke a teda sa veľmi teším, že sú na to dobré ohlasy. Tých materiálov pre úplných začiatočníkov nie je úplne tak strašne veľa ako pre iné levely a ono to má aj svoje špecifika. Prečo si sa vlastne rozhodla sa tým začiatočníkom venovať? To je dobrá otázka a ja vlastne asi úplne neviem špecifikovať taký nejaký bod zlomu, kedy sa to takto preklopilo, pretože v jazykovke ešte keď som bola, tak som mala všetkých. A pamätám si, že tam mi začiatočníci hovorili, že aká som trpezlivá, že mi teda ďakujú a tak. A ako ja som to vtedy nejak tak nechápala, že za čo mi teda ďakujú a vôbec mi nepripadalo, že som nejaká extra trpezlivá. Ale potom, ako som pracovala s rôznymi študentmi, tak vlastne s tými začiatočníkmi mi to tak nejak najviac zapasovalo. A začala som si to uvedomovať, že oni fakt potrebujú iný prístup, než nejakí mierne pokročili alebo pokročili študenti. Nielen čo sa týka učiva, ale naozaj aj toho prístupu. A ja sa zaujímam aj o mindset, seba rozvoja, také veci a to sa mi tam asi tak veľmi pekne prelína. Takže aj toto sú také aktuálne témy v našich spoluprácach a veľmi ma to baví. Existuje niečo také, alebo zažila si sebavedomého začiatočníka? Nie úplného začiatočníka, čo by fakt išiel, že od základov. Zažila som pár takých ľudí, čo boli takí, že nejak sa dohovorím rukami, nohami, ale že potrebujem akože sa k tomu niečo poriadne naučiť, nech to vyjadrovanie aj nejak vyzerá, nech to aj nejako znie. Ale že by vyložene bol niekto super sebavedomý, tak nie. Skôr tamto sebavedomie chýba a tak ho tam potom doplňame. A ja som počula myšlienku, že kompetencie ako keby vedú k sebavedomiu a myslím si, že to fakt veľmi pekne súvisí, že ako si človek buduje tie schopnosti a keď má taký zdravý pohľad na to, že áno, vidím, že postupne pomaličky rastiem, tak spolu s tými schopnosťami rastie aj to sebavedomie a taká tá sebadôvera. Ja keď sa na to pozriem zo svojho pohľadu, lebo ja sa začínam učiť taliančinu
Ale ja si užívam ten komfort, ten luxus toho, že som začiatočník a môžem robiť chyby. A jednoducho môžem hovoriť, skúšať, hrať sa s tým jazykom, experimentovať s tým, či mi ľudia budú rozumieť, bez toho, aby som nejako musela príliš dbať na to. Ja som si tak povedala, že idem sa taliančinu učiť nie podľa učebnice, podľa nejakých tabuliek a skloňovania, lebo nemčinu som sa napríklad tak učila. Nemôžem povedať, že to nefungovalo. Fungovalo mi to vtedy. Ja chcela som teraz skúsiť niečo iné a funguje to rovnako dobre. Ale teraz mám pocit, že nie som taká viazaná tými tabulkami, keďže ich vlastne v tej hlave ani nemám. A hovorím tak, ako som si to zapamätala z rôznych obsahov a skúšam s tým experimentovať. Jasné, že robím kopec chýb, áno, aj lektorka ako každú chvíľu ma nejako opravuje, ale ja som si povedala, že ja si z toho nebudem nejako robiť hlavu a tú taliančinu mám vyslovene len ako hobby, nepotrebujem dosiahnuť nejakú profi úroveň. Idem veľa nasávať a veľa budem produkovať a čo z toho bude, to z toho bude. Myslím si, že už by som sa vedela dohovoriť nejako tak veľmi jednoducho, aj rukami, nohami, samozrejme, lebo po pár mesiacov človek nemôže čakať zázraky, ale určite ten progres tam vidím aj napriek tomu, že nejdem tým klasickým tabulkovým spôsobom. Mne sa veľmi páči táto myšlienka hravosti, že treba podľa mňa sa s tým tak hrať a experimentovať a skúšať, čo komu pasuje. A zároveň to, že produkovať, lebo ako sa hovorí, že naučíme sa rozprávať cudzým jazykom len tak, že ním budeme rozprávať, že žiadny iný tréning proste tam ako nepomôže tak, ako to, že budem aktívne niečo rozprávať a na 150 krát už to bude lepšie ako ten prvý. Aj včera som to zrovna čítala, že tvoj prvý tréning bude zlý, tvoje prvé video bude zlé, tvoj prvý rozhovor bude zlý, že proste, že všetko prvé je zlé, ale že nedostaneš sa k tomu stému dobrému, ak proste nezačneš s tým prvým, aj keď to možno nebude také, ako by si to úplne predstavovala. Presne. A na to mne pomáha si tak držať v hlave. Aj to študentom vždy pripomínam. Teraz mám napríklad jedného nového, ktorý chce ísť trénovať decka do Švajčiarska, malých hokejistov a dlho nepoužíval angličtinu a teraz na tej prvej nebolo vidno, že naozaj ťažko to doluje. A ja mu hovorím, že ale toto bude vždy len lepšie. Na budúceho dne to bude len lepšie. Horšie to už nemôže byť a horšie to už ani nebude, lebo jednoducho keď začne robiť tie veci, neexistuje, že sa to zhorší. Tomáš, ty máš akú skúsenosť so začiatočníkmi? Ja sa začiatočníkov veľmi nevenujem, akože v jazykovke som ich zažíval a boli to veľmi, veľmi vďační ľudia, hej, tak presne ako Alex hovorí, že keď im dodáš tú energiu a musíš im dodať aj to, že hej, je to bezpečné prostredie, že nebojte sa. Alex, ty si spomínala, že začiatočníci si vyžadujú taký špecifickejší prístup. Čo si pod tým myslela? Aký prístup využívaš? Čo sa opakuje často v spätných väzbách, čo vidím, že si ľudia najviac tak ako vážia, alebo že je pre nich najdôležitejšie, je asi trpezlivosť a také hravé, príjemné aktivity, že toto najviac oceňujú, pretože buď moji študenti nemajú skúsenosť s angličtinou žiadnu, alebo ju mali v škole a nemali dobrú skúsenosť. Že toto sú také dve hlavné moje skupiny. Čiže ak sa začínajú učiť napríklad, že vo vyššom veku, tak oni proste majú prácu, rodiny, majú toho veľa, jednoducho spríjemní sa im to učenie, keď sú tam hry, keď sa na tej hodine cítia dobre, keď je to taký ako príjemný čas pre seba. A na druhej strane tí, čo majú zlú skúsenosť s tou angličtinou, tak tí to možno potrebujú ešte o to viac, že potrebujú si to vnútorne tak zmeniť, že angličtina nie je tuto nejaký predmet za trest, ale tiež, že je to niečo proste, čo robia pre seba, je to príjemné, cítia sa dobre. Takže to sú asi také špecifika toho prístupu, že trpezlivosť, príjemné prostredie, aj tak ten bezpečný priestor, ako Tomáš spomínal, to veľmi mnou zarezonovalo. Bývajú aj netrpezliví, že keď už budem ten present perfect vedieť používať. Hej, úplne. Aha. Ale tak tiež s tým pracujeme a možno tak intenzívnejšie som to zažila teraz v poslednej dobe pri jednej alebo pri dvoch študentkách a veľký pokrok urobili aj s tým, že už to tak berú proste, že je to cesta. Ten pokrok, ktorý za rok urobili, že od nuly doteraz je úplne neuveriteľný a zároveň musí mať aj trpezlivosť samé so sebou, že
proste ide to nejakým tempom, ide to postupne, aj keď idú veľmi rýchlo, tak samozrejme, že je ešte obrovské množstvo informácií, gramatiky, slovíčok a tak, ktoré ešte nevedia, ale to je proste úplne v poriadku, lebo ani ja neviem všetko a koľko sa tú angličtinu učím a už ju aj vyučujem a proste stále pozriem overím si výslovnosť, pozriem slovíčko, pozriem, ako sa používa, pozriem nejakú väzbu s predložkou a tak ďalej, že ja to nevnímam ako že nejaký cieľ, kde človek dôjde a tam to skončí. Hneď keby mal C2, tak proste podľa mňa vždy natrafí na niečo nové. Toto si pekne povedala, že to je cesta a to je cesta, ktorá nemá cieľ a nemá koniec. Fakt, že je to celoživotný proces. A toto si podľa mňa treba upratať v hlave hneď od začiatku. Že vždy bude niečo, čo nebudem rozumieť, vždy bude niečo nové, vždy sa bude musieť niečo učiť. Neexistuje dostať sa na ten level, kde budem rozumieť 100% každého jedného obsahu. A to ešte podľa mňa aj do toho vstupujú, neviem ako pri iných jazykoch, ale pri angličtine naozaj, že vlastne, že čo je angličtina a kto je native speaker, lebo ako úplne inak bude rozprávať Američan z Texasu, úplne inak Angličan z Londýna a úplne inak niekto v Austrálii, a to nehovorím ešte o všetkých bývalých kolóniách, kde je angličtina v podstate prvý alebo druhý jazyk, takže to a plus ešte vlastne každý cudzinec, čo sa tú angličtinu učí, Slovák a Číňan zase budú rozprávať inak, takže treba mať trpezlivosť aj so sebou, ale vlastne asi aj s tými inými. Ako pristupujete k výučbe výslovnosti a respektíve nakoľko je podstatná, nakoľko je prioritná u začiatočníkov? No asi, výslovnosť je určite dôležitá. Cvičíme ju od začiatku, v podstate asi najviac tým, že rozprávame, pretože vlastne keď niečo rozprávajú s nesprávnou výslovnosťou, tak ich opravujem. A ja im rada posielam linky napríklad na Cambridge Dictionary, aby si tam to slovíčko napísali, aby si ho pustili, že nech ho opakujú. A teraz som objavila aj niekoľko zdrojov na umelú inteligenciu, kde už sa dajú napísať aj vety, alebo sa tam dá prekopírovať vlastne nejaký text a ono to celé prečíta. A ešte mám rada takú techniku, aby si púšťali nejaké audio alebo video, zastavovali ho a opakovali, že to je ešte tiež veľmi dobré na výslovnosť, len samozrejme to teda musí byť na tej úrovni začiatočníka, takže to im viem tiež poslať. Ale vlastne myslím si, že asi v tej konverzácii fakt najviac sa tá výslovnosť potrénuje, pretože keď rozprávam ja, tak oni si musia spájať to, že vlastne inak to znie, ako keby to čítali, a zároveň potom, keď oni chcú niečo povedať, tak tiež si to musia tak prehodiť, že OK, takto sa to píše, ale ja to teraz musím takto povedať, aby mi Alex rozumela. A toto je podľa mňa strašne podstatné, ich už od začiatku učiť weak forms a to také preglganie, pretože málo kedy, respektíve ja nepoznám osobne nikoho, kto by komunikoval takým spôsobom, že naozaj vysloví každé to jedno slovičko. Toto je podľa mňa dôležité, aby si oni uvedomili, že v angličtine sa strašne veľa preglga, strašne veľa je tam nevysloveného a ako náhle sa oni naučia sami to vysloviť a používať tie skrátené tvary, používať švá zvuky a všetky tie také preglgance, tak potom aj budú lepšie rozumieť hneď od začiatku. Nevýhoda tých nahrávok, čo sú aj v učebniciach a pre začiatočníkov, nevýhoda je naozaj to, že tá reč je neprirodzene spomalená, neprirodzene dôrazne sa vyslovuje všetko a tí bežní, reálni ľudia hovoria úplne inak ako tí ľudia na CDčkách. To je pravda, no ja mám pocit, že to treba tak zobrať ako postupne, že najprv aj tie pomalšie nahrávky, aj také tie dôrazné nahrávky, ktoré možno úplne neznejú akože 100% prirodzene, ale to, že aby ich to ako hneď na začiatku nevystrašilo, tak postupne si potom pridávať aj tie možno rýchlejšie veci alebo viac prehltnuté veci. Áno. Lebo najväčšia chyba podľa mňa, čo ľudia robia, a teda zvlášť začiatočníci, lebo keď už sa dostanú na nejaký level, že stále sa fixujú na tie materiály pre študentov. Že nezačnú sa dostatočne skoro vystavovať autentickému obsahu a potom si to ucho ani nezvykne na takú tú prirodzenú reč, tú prirodzenú intonáciu. Tomáš, ty máš aké skúsenosti? Mám už taký zoznam, ako každý študent má jeden Excel sheet a mám tam jeden tab, kde mám najčastejšie mispronounced words, hej, klasická hotel a tieto podobné veci.
a tam to mám aj prerozprávané s nahrávkou, že si to môžu vypočuť, ale väčšinou sa opakujú tie isté slova, ale pokiaľ ide, že človek má nejaký svojský prízvuk, tak akože to veľmi neriešim, skôr word stress, hej, prízvuk v tom slove, že kde má byť, to áno, ale výslovnosť, možno mám len dobrých študentov, ale nemám potrebu to až tak riešiť. Mm-hmm. Ono je to ozaj veľmi závislé od študentov presne, lebo sú študenti, ktorí vyslovene toto napríklad chcú a chcú tréning výslovnosti, buď chcú znieť viac native-like, alebo naopak chcú lepšie rozumieť native speakerom a teda idú na to práve cez to. Ale ja si tiež myslím, že to nie je nevyhnutné úplne pre každého, že by som skôr zdôrazňovala naozaj to, že začať sa dostatočne skoro obklopovať tým autentickým materiálom, aj keď je to stresujúce, aj keď je to strašne nekomfortné, rozumiem zo začiatku, ale musím vychádzať z tej komfortnej zóny postupne. No, žiadne zázraky sa v komfortnej zóne nikdy neudiali. Poďme teraz trošku na takú inú tému. Alex, aká si ty bola študentka? A celkovo alebo angličtiny? Môžeš aj celkovo aj angličtiny. Aha. No, ja som vždy milovala krásne poznámky, zošity, všetko farebne, vyhighlightované a tak. A niekedy sa smejeme na lekciách, že som ako taký monk, lebo keď aj na Zoome je zdieľaná tabula a vlastne píšem tam poznámky, tak ja som všetko tak ako zarovnávala dokopy a pekne som to tam delila. A teraz vlastne píšem poznámky študentom do zdieľaného Google dokumentu a to tiež proste vždycky akože hrubo vytlačený nadpis, číslo lekcie, dátum, potom proste tá štruktúra a tak, akože všetko musí mať svoj poriadok. Takže to som lektorka, taká som vlastne bola aj študentka, že ja som bola trošku taká závislá na tých pekných poznámkach a perách a neviem na čom. Strašne sa to ináč premieta akože do toho vlastne aj aká teraz som, že aj keď si predstavím ten pracovný zošit, tak tiež proste pekný nadpis, potom cvičenia a všetko tak ako spolu ladí a je to v takom jednoduchom, peknom dizajne. Takže taká som bola, čo sa týkalo poznámok. A čo sa týka učenia, ja som sa dlho poriadne neučila, že ja som skôr bola taká, že som rada počúvala, písala si svoje poznámky a mne to potom veľmi uľahčovalo štúdium, že ja som bola takýto typ, čo si to potom dobre zapamätal. Versus keď som napríklad na tej hodine nebola, tak a niekto mi dal nejaké poznámky, ja som sa z toho nevedela proste učiť. Mne tam strašne chýbal ten výklad k tomu. A to som v podstate robila až do výšky, že ja som sa ešte aj na štátnice učila proste zo svojich poznámok, plus samozrejme nejaké ďalšie zdroje, ale proste to ako keby som našla. Aj teraz ešte, keď tie poznámky otvorím, tak ako keby si to tak oživím, si to pamätám. Čiže u mňa toto veľmi zaberalo. Toto je inak zaujímavé, aký sme v tomto každý úplne iný, lebo ja som úplne opačný typ v tomto a ja mám rada, keď sú síce veci pekné, ale nutne to nepotrebujem, pretože ja si dobre pamätám podľa toho, že kde bola aká machula, kde bolo čo zaškrtané. Čiže moje poznámky vyzerali úplne takto, že zošit na šalát, nejaké rôzne škrtance a toto mi práve, že pomohlo si to tak nejako, že to bolo naľavo od tej machule, to bolo tá informácia. Hej, to je pravda, no, ako to je. Každý si presne musí jednoducho zistiť, že čo komu pomáha. Mne veľmi pomáha, keď mám rôznorodé zdroje na tú istú tému, že si jednoducho o tej istej téme vypočujem povedzme 2-3 rôzne podcasty, prečítam si článok, pozriem si ešte video a vtedy si to najlepšie zapamätám. Takto som sa vlastne učila aj celú výšku takýmto štýlom. Takže ja som si vlastne tie poznámky ani nejako extra nerobila. Hej. Ale toto je dôležité, aby každý jednoducho prišiel na to, že čo mu pomáha, pretože každý ten mozog sa učí úplne inak. Úplne. Si sa ako učil ako študent? Rozmýšľam, že ako Alex vravela, že pomáhali tie poznámky. Ja mám vždy v hlave tú ideu, že ja chcem mať krásne poznámky, ja chcem mať krásne zápisníky, ale po dvoch stranách to vždy nejak skončí. Čiže tiež som takýto, ale ako si hovoril o tých machulách, tak to presne súvisí s mnemotechnikou, že máš s tým nejaký zážitok, nejakú emóciu späť a preto si to lepšie dokážeš zapamätať, že to mi tiež príde zaujímavé. A ono napríklad sa odporúča taký ten doodling, že si ako človek tak kreslí, popri tom ako teraz počúva, tak si tak čmára ako
Ako sú ľudia, ktorých to samozrejme mala učiteľov, ktorých to vytáčalo, nemali to radi, ale pritom jednoducho ono to môže tomu človeku reálne pomôcť si to zapamätať, pretože spojí to s nejakým pohybom a potom, keď sa na tú machulu pozrie, tak sa mu vybaví, čo vtedy počul. Akú máš skúsenosť s lektormi cudzích jazykov, s učiteľmi všeobecne? Ja som chodila na lekcie španielčiny a potom som sa jazyky učila už asi iba v škole. A akože asi som mala dobrú skúsenosť, nie so všetkými učiteľmi, ale teda čo sa týka jazykov, tak si zaklopem, že to som fakt mala dobrú skúsenosť. Boli to ľudia, ktorí by som povedala, že boli dobrí odborníci a niektoré tie učiteľky boli akože aj prísne, ale zároveň milé a ja mám rada, akože keď odo mňa ten učiteľ niekedy vyžaduje proste, aby som obzvlášť na tej výške, aby som podávala nejaké výsledky, že mi to nedá akože len tak zadarmo. A potom tá španielčina to už bola ako vo voľnom čase, takže tam som myslím ani nemávala nejaké úlohy alebo tak, ale to boli presne také tie extra príjemné pokeci, na ne som sa vždy veľmi tešila a to som vždycky nechápala, že čo vlastne až som zo seba vypotila a odkiaľ som to späty vytiahla. Takže to bolo tiež super, čiže taký mix mám rada. Záleží, že či chcem na niečom vyloženie, že makať, alebo či to mám skôr taký akože príjemný čas pre seba. Čo záleží od tých cieľov hlavne. A čo tak oceňuješ na lektoroch? No, to je veľmi dobrá otázka, ale myslím, že zároveň je veľmi taká individuálna, že tak ako rôzne poznámky alebo rôzne štýly učenia nám sedia, že napríklad niekto aj rád sa prechádza, niekto rád sedí, niekto má rád ticho, niekto hudbu, tak podobne to vnímam aj pri tých lektoroch, že záleží aj od cieľa, aj od typu osobnosti, lebo niekto proste potrebuje nad sebou možno bič, keď sa pripravuje na maturitu a potrebuje tam nejaký systém a úlohy a pravidlá a tak. A niekto zase je busy a chce len proste raz za týždeň si príjemne s niekým pokecať, aby napríklad si tú angličtinu udržiaval, takže tam bude úplne iný prístup. Čiže možno jediná taká asi najsilnejšia vlastnosť by som povedala, že nacítiť sa na toho človeka, na toho študenta, že čo naozaj potrebuje a aké sú jeho požiadavky a čo momentálne v živote rieši, lebo tlačiť na niekoho, kto už má všetkého takto, je podľa mňa kontraproduktívne. A naopak napríklad niekto, kto má čas, má chuť a fakt chce na tej angličtine makať a vlastne nechať ho tak ako nevyužitý nejaký potenciál je zase škoda. Takže by som povedala, že počúvať určite treba a proste komunikovať a tak nejak pýtať si aj spätnú väzbu v priebehu spolupráce a pokiaľ je to individuálna spolupráca, že to nie je nejaký skupinový kurz alebo lekcia v škole, tak fakt tak individuálne k tomu pristúpiť. Čo je pre teba taký najväčší no-no u lektora, keď učí teba? Lebo mi napadla táto otázka a som začal rozmýšľať. Z minulosti, čo som zažil a čo som počul, bolo to, že keď si začiatočník, tak ťa lektor akože zavalí, že 100 slovíčok za hodinu a skúša ťa, vieš, máte jedlo a že ako sa povie rukola alebo ako sa povie dubák, pritom ti to je absolútne irelevantné. Zažil som lektorov, ktorí položili otázku skupine a sami si začali odpovedať. Vieš, že čo je u teba také, že OK, s tebou už nebudem pokračovať? Aha, no toto oboje znie dosť takže nelákavo. Ja som asi takú skúsenosť úplne nemala, ale viem si predstaviť asi tú skupinovku, že pokiaľ by tam nebola nejaká dobrá dynamika, tak asi by mi to úplne nesadlo. Aj takéto skúšanie, aj učenie sa slovíčok, akože to som robila na základnej škole, že som si napísala 2 slobčeky, zakrývala a učila som sa to tak, ako sa to písalo, že reálne, a vidím to na študentkách, že doteraz to robia, napríklad minulé časy, a oni sa naučia, že go, went, gone. Hej, a potom proste príde na lámanie chleba a nevedia to použiť. Ani ja som to nevedela použiť reálne vo vete. Takže asi takéto nejaké také zastarané, neefektívne techniky by ma tiež asi veľmi odradili. Keď sa pozrieš na to, že čo tebe najlepšie pomohlo sa naučiť jazyk,
čo to bola, aká technika alebo možno nejaký zdroj užitočný, ktorý by si chcela odporučiť? Mm-hmm. Toto bude možno trošku nepopulárna odpoveď, lebo nie je to asi úplne tak ako jednoducho aplikovateľné, ale mne veľmi, veľmi pomohol pobyt v zahraničí. Že ja som sa vlastne španielčinu učila veľmi krátko, v podstate ako ani neučila. Hej, ja som si niečo vyklikala na Duolingu a mala som nejakú učebnicu a nejaké papiere, ale to bol taký veľmi rýchlo kurz predtým, ak som išla do Španielska. A potom tie lekcie som mala vlastne až keď som prišla naspäť. A takisto aj vlastne angličtinu som sa učila asi 9 rokov a vlastne zmaturovala som na B2, čo je akože už slušná úroveň, ale ja som stále mala obrovský stres z konverzácie. Si pamätám, že 20 minút pre mňa rozprávať na maturite bolo zrazu, že fú, pane Bože, hej. A potom to anglicko mi tak ako veľmi pomohlo. Ale chcem povedať určite, že nemusí podľa mňa človek nevyhnutne ísť do zahraničia, len je veľmi dobré, keď si takto ako nasimuluje to prostredie, že sa naozaj tým jazykom obklopí, že si niečo pozrie, niečo pustí, s niekým sa porozpráva, sám so sebou sa porozpráva, povylepuje si, ja neviem, všade slovíčka a tak. A to sa vlastne zase vraciame k tomu, že nájde si to, čo ho baví a bude sa snažiť tie zdroje prepnúť do toho cieľového jazyka. Že ja vždycky vravím, že keď niekoho baví hokej, tak nech si pozerá proste nejaké dokrutky zo zápasov po anglicky, alebo názvy klubov, hej, všade sú tam nejaké zvieratka, maskoti a tak. A keď niekoho bavia make-up tutoriály, tak nech pozerá proste make-up tutoriály. A to je vlastne aj najefektívnejšie podľa mňa, lebo sa človek učí presne to, o čom s veľmi vysokou pravdepodobnosťou bude rozprávať, lebo mňa keď hokej nebaví tak, a bavia ma tie make-upy, tak skôr budem baviť sa o tom a naopak možno keď zase som fanúšik športu tak a o make-upe nemám ani páru, tak to ani pozerať nebudem a budem sa sústrediť akoby na tú moju oblasť. Mm-hmm. A tuto zase prichádzame k tomu, že tá fluency, tá plynulosť alebo to ovládanie jazyka, že je veľmi závislé na téme, pretože ani slovenčinu neovládam 100%, alebo napríklad o hokeji sa baviť nezvládam. A to je bez ohľadu na to, v akom jazyku. Hej. Zase sme vlastne tam, že treba si vyberať tie témy, ktoré sú pre mňa relevantné, či už v osobnom živote, alebo v profesnom živote a tomu sa jednoducho venovať. Nemusí každý vedieť všetko. Určite. Wow, toto je úplne krásne. To by som bola, že taká afirmácia, že nemusím vedieť všetko. A určite nie na začiatku. Presne. Amen. Okay. Takže takto na záver, keby si tak chcela odkázať jednu vec študentovi a jednu vec lektorovi, čo by to bolo? Mm-hmm. Prvé, čo mi tak príde na rozum je asi len, že bavte sa, že užite si to, hrajte sa, proste experimentujte. A ja si myslím, že či už ako študent, že objavujem veci, ktoré ma bavia, ktoré mi idú, ktoré ma motivujú, tak aj lektor môže proste skúšať s tými študentmi nové veci a tak tou cestou proste ísť spoločne. A veľmi určite počúvať a nie len toho lektora alebo toho študenta ako toho druhého človeka, ale aj seba, že ako sa ja cítim, čo potrebujem, čo ma brzdí, čo vnímam ako nejaké obmedzujúce presvedčenia a potom ich prekonať a nahradiť niečím, čo mi bude lepšie fungovať. Takže ja by som povedala fakt, že počúvať a užívať si to. Krásne povedané, krásne. Super. Tak nám ešte povedz, Alex, ako a kde ťa môžu ľudia nájsť, ak by mali záujem teda viac sa o teba dozvedieť alebo o nejakú spoluprácu? Tak môžete ma nájsť na Instagrame anglictina s Alex, všetko spolu, alebo na webe alexpilečkova.sk a vlastne nájdete u mňa ten e-book zdarma, ktorý som spomínala pre začiatočníkov, pracovný zošit s krásnym jednoduchým dizajnom a peknými poznámkami.
A potom ešte súkromné lekcie a zvažujem aj vytváranie nejakej video online komunity na mesačnej báze, ale to teda ešte zatiaľ nie je, takže sledujte ma a možno bude aj to. Super, držím palce, ďakujem za príjemný pokec a teším sa na ten budúci. Ďakujeme, ahoj.